Dobrý deň priatelia, moje meno je Monika Kmeďková a pracujem v Tu Reality. Dnes by som vám v tomto krátkom videu rada predstavila tento útulný štvorizbový bungalov, ktorý sa nachádza za mňou. Poďme si ho spolu bližšie pozrieť. Práce tu nemáme ešte kompletne sfinalizované, preto sme si pre vás pripravili vizualizácie, aby ste sa mohli nechať inšpirovať. Tento útulný štvorizbový rodinný dom je postavený na pozemku s rozlohou 458 m štvorcových, z toho je zastavaná plocha 137 a úžitková 109 m štvorcových. Dom je modernej dispozície, kuchyne spojené s obývacou izbou rozlohy 36 m štvorcových, v ktorej je výstup na terasu, rozlohy vyše 19 m štvorcových. Vedľa kuchyne sa nachádza aj špajza. Ďalej sa tu nachádzajú tri izby s rozlohou 14 a viac ako 14 m štvorcových a kúpeľňa, poskytujúca dostatok priestoru na vaňu, sprchový kút, toaletu a veľké umývadlo. V dome sa v každej izbe nachádza predpríprava na klimatizáciu a rekuperáciu. Vykurovanie je podlahové, elektrické, s termostatom v každej izbe. Samozrejmosťou je odvetraná technická miestnosť, ako aj samostatná toaleta pri vstupe do domu. No čo na to hovoríte? Viete si tu predstaviť váš nový domov? Pokiaľ áno, neváhajte ma kontaktovať a rada vám ho ukážem na osobnej obhliadke.